Ami. Ami. No, Ami. Papa? No, vidíš, otvára pusinku. No, mňamka. Ami. Aminky. Počkaj, dáme ešte. Ami. Be. Čo to máš v ústach? Mňam, mňam, mňam. No ešte trošku. Ešte trošku. Aby si hlboko nie. Ešte to má na lyžičke, nie? Už dáč prehltla? Aha. Čo to je? Ešte dáme trošku. Žije. Len ona s ňou nič nerobí, ona žuje tú Lyžičku. lyžičku kvôli tomu, že ju zubí. Vidíš? Daj do pusy. Mňam, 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 mňam. No, počkaj, nechám jej takto, nech nežuje onu, No. ale nech sa s tou počkaj, vyplúva. Vyplúva? No, no pekne. No, ešte dáme? Ešte pápaj mrkvičku. A dáč prehltla už? No čo, hej? Ešte pápaj mrkvičku. No, papinkaj. Ham? Hama. Nie, moc sa to Áno. neberie, čo? Krásne. Mňam, mňam. Serus, ahoj, papaj. Papaj, čo to máš? No chytraj, daj ešte. Si? Ešte má v pusinke? No vidíš. Ešte. No. Nevieš, čo to Mňam, máš? Dám. Mňam, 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 mňam. Mňam, mňam, mňam. Papkaj. Mňam, mňam. Čo to? Nič nemá na lyžičke. No vyzerá, Čo si? že to ako predošlo. No, maminky. Maminky. Ešte málo si mala. No, mama daj. No, ešte. Aj trošku z tej vodičky jej daj, aby to nemala moc ústať. No porozprávaj. Mama? Že je to podľa mňa studené. Mama? Ham? Mňam, mňam, mňam. Mňam, mňam. A my tu patrí z tej strany. To vodná taška. Ham? Mama? Ešte má.